Hi guys, moje meno je Zosek, za vás vítam pri mojom prvom videu zo Minecraftu a tentokrát tu máme mapu Skyblock. V popisku videu bude server, je to československý server a máme tu ešte aj texture pack, ktorý sa volá R3D, ten bude tiež v popisku videa, je to niečo podobné ako Fightful. Takže zrúbeme si strom. Tak, máme to zrubané. Takže teraz by som si to opracoval, to drevo a čakať, to mi ešte nebolo tak. Porozbíjal to. Dobre, máme jeden sapling. Mám jablčko. Máme dva saplingy. Tri. Dobre, 3. Takže spravíme si asi prvé, čo si spravíme, počkať, tu bude cobble generátor na 4 a kde si mali dať nekonečný zdroj vody. Tu dáme raz, 2, 3, 4 a tuto si dáme asi nekonečný zdroj vody. Aha. Raz, 2, 3, 4. Tak, máme. A teraz zoberieme si lat. Jeden dáme sem a druhý sem a rozbijeme ich. Tak, máme nekonečný zdroj vody. Tak, to bol menší lak. Takže tuto teraz budeme si spraviť cobble generátor, ktorý sa robí... Počkajte, som si, že takto... Neviem, sa mi zdá, že do tohto sa naleje láva. A do tohto voda. Neviem, nie som si istý, tu sa mi znova niečo objavilo, že chrántiť svoj počítač a také blbosti. Takže teraz som si neistý, či som to dobre spravil, ale... presvedčíme sa o tom, takže dáme si tu crafting. Tak a spravíme si krompáč. Krompáč máme a vyskúšame to spraviť, takže... Počkaj, tu tá diera. Hej. Takže ešte raz to skúšame. Takže nádhera, cobble generátor nám funguje. Takže základ je spraviť si 4 diery. Tuto, kde dáte vodu, tam budú tie dva bloky diera a do jedného spravíte takto dieru, vidíte. Tak, ja sa zatiaľ musím natočiť trošku koblu. Ale spravíme si ešte toto. Tieto slaby. A ma to tak znepokojuje, keď to vidím. Takže dáme si to... Čakajte. Tak. A ešte tak. Sa potom rozbije. Tak. A toto môžeme teraz rozbiť. Som to chcel len tak, takže toto môžeme kľudne rozbiť. Aj toto si dáme takto. Tak. A teraz to môžeme rozbiť. Tak a môžeme pokračovať v ťažení koblu. Počkaj, ale ešte ma niečo napadlo. Toto si tu trošku vylepšíme a dáme tu takto drevo. Že nebude horeť. To by ma dosť naštvalo. Koblu, takže to by sme si mali už dať takto kamenný krompáč. To si môžeme tiež nechať a môžeme si začať už zväčšovať náš Island. Takže náš Island si budeme zväčšovať ktorým smerom. Neviem, asi pôjdem na ten Island.
Jak by som išiel? Škoda, že nemám optifakt, takže neviem, budem si týmto smerom rozširovať, takže pôjdeme, si tam ešte túto knihu. Nebudem to ničiť, nech tu máme, nech sa nám to tu trošku spawnuje. Nejaké tu zvieratá, tady. Tak, tu si môžeme spraviť 3 farmu, takže vyššie si spravíme napríklad, počkaj, tu si dáme takto, že sem. Ja, to bol nejaký, to sú nejaké dropy v pesok. Tak až by to malo ísť v pohode. Takže, toto česká neviem prečo sa otváram, takže teraz by sme si mali pumpkin seed, takže tuto bol niekde piesok, to pod tým. Takže musíme si zasadiť, no ja som to lava. Dobre, že ide tak pomaly. Tak vyskúšame tuto, počkaj, hlavné pravidlo Minecraftu, no, dobre. Takže to bolo len tuto, tak musíme to vykopať. Tak počkať. Tak. Počkaj, je tam láva, ne? No to mi až tak nevadí, že to vyleje voda, ale skôr mi vadí, no, dobre. Som uchvatne spravil, takže ideme to musieť rozbiť nejako. Tak, dobre, to by stačilo. Môžeme to teraz kľudne zatarasiť. Tak. A tento tu piesok si môžeme postaviť sem. Sem jeden. Sem druhý. Tak a budeme tu pestovať náš jeden sugarcane. Tak, to je naša taká prvá farmička. Tak a ja idem zatiaľ kopať. Potom neskôr by sme si mohli spraviť aj taký výkonnejší kobogenerátor, napríklad na 2 kobly, alebo napríklad, že sa mi to automaticky bude dávať do čestky, alebo niečo také. Je v pohode. Tak musím si kichnúť, takže za to sa vám ospravedlňujem. Ale neviem, či si kichnem, ale možno, že hej. Oh my next forbidence. Takže ja si nekichnem. Budeme kopať ešte, dokým sa nám nezničí krompáč. Skyblock by som chcel ešte natočiť asi tak, dokým nespravíme všetky ako je to keby, že úlohy Skyblocku, ktoré budú v popisku videa. Za mi zdá, že to je prvé, je, že sprav kobogenerátor, rozšíri svoj Skyblock a také tam budú, že buď pyšný na svoju veľkosť Skyblockov, sprav si 3 farmu a také blbosti tam budú, takže to by sa mi páčilo, kebyže to robíme. Keďže to urobím vlastne, aj robil to tak aj Minecraft, aj Gamera úplne na začiatku, takže to úplne je fakt úžasné. Potom je tam, môžeme si spraviť aj mobtrapku, to bude video, to bude moje lamenie mobtrapky. To ja sa pri tom aj 6 krát zabijem. Teraz len som si vytvoril Skyblock, vlastne Island, a to som z neho hneď padol, takže pôda. Tak máme 32 kobl. Tak, hlinu si toto ešte trošku rozšírime. Tak. OK, teraz. Kobl by som asi rozšíroval, či tu si počkáme, dokým budeme mať nejakú hlinu. Kašľame na hlinu.
ani. Tak tu bude tých farma, ale ideme robiť väčšiu, takže tuto bude taký raz, dva, tri, takže tuto bude taký chodníček menší, ako keby pôjde to ako keby na 3 farmu, takže to bude úplne super, úžasné. Tak, spravím to asi takto, tak to máme 4 bloky. Hej, 4 bloky a raz, 2, 3, 4. Máme ďalšie 4 bloky. Tak a teraz by sme si to mohli spraviť nejakých raz, 2, 3, 4. Ešte? Áno, ešte. Raz, 2, 3, 4, takže tam máme 8. A tu si to tiež tak pôjdeme spraviť, takže raz a sme skončili. Fakt ďalšie, neznačam to na Windows 8 software aktualizovaný a také blbosti. To je úplne takže na hovno, takže schováme si tu takto všetky materiály, zatiaľ nám stačí len krompač. To bol lak, prepáčte. Neviem čo mám hovoriť, keď ťažím ten koblo, tak neviem, asi vám to stopnem, keď budem mať taký stack, tak pôjdeme to robiť, takže ťačus. Takže máme 2 stacky, som naťažil 2 stacky, takže už máme aj druhý kromp. Máme tu stromčeky, tento stále západok nechce ísť, takže nám tu narástli, tak dorobíme si toto. Tak, ešte jeden blok ten takto. Tak. Tak. Pekne to spravíme. Tak a teraz máme ešte si musím asi všetky 3 stromy, takže to vyzerá úplne husté, neviem či si ich to nechám, vyzerá úplne husto. Wow, úplne husté stromy. To sú 3 mušketieri. Tak. Aha, nie. Tak, neskôr by sme mohli spraviť aj nejakú tú farmičku, tú väčšiu. Akurát, čo som spravil, tu máme farmu na sugarcane, takže v pohode zatiaľ. Máme tu nejaký kaktus, takže máme tu pumpkin seed. Tam by sme mohli zasadiť pumpkin. No nevadí. Takže ja ešte navrhujem, že toto ešte chcem vykopať. Nie. No, nie. Aspoň jeden sa mi musí podariť vykopať. Dobre, že nemáme. Takže, teraz si tento jeden dám asi tu. Tak to je rozvoj takto od kraja. Som vedel, že tam že bol nejaký lak, lebo takže ja musel som sa vykýchnúť. Bože, ani tá hlina tu není. What the fuck is this? Aj zle som tú dieru vykopal.
Bože, všetko zle kopem. Koľko to má byť? Raz, dva. Takže raz, dva a tu. Presne tu. Tak. Teraz potrebujeme hlinu. Takže pozor, máme hlinu. Nemáme hlinu. Budeme si nútení to tu trošku pokopať, takže 1, 2, 3, no. OK. 4, máme 4 hliny. Tak ja neviem, ja to zamurujem teda drevom. Tak, a máme presne 4 hliny. Že raz, 2, 3, 4. Máme 4. Takže teraz už by sme si mali spraviť len sekerku. Samozrejme kamennú. A ešte by sme si mali spraviť takto tento plotík. Tak 12 plotov, takže pôjde, že nie. Tak, a teraz sa to budeme si kriknúť. Teraz. Takto, nádherám a teraz by sme si tu mali položiť, tu položím takto koblo a budem to takto robiť. Tak, teraz ten koblo môžeme kľudne grifnúť. A ešte si vykraftíme takto dvakrát. A to si dáme, takže hop, hop, hop. Tu si položím, ne, noise. Dúfam, že som nezomrel. Jo, mám tu veci, dobre. Takže som úplne super spravil, takže tu si položím koblom a som raz. To môžem teraz zničiť, takže tak a tu spravíme to isté. Koblo. Tak. A teraz to už môžeme zväčšovať. Tak. Ešte túto pre istotu potom... Počkať, ja už máme, takže už som vlastne ešte som zabudol to vykopať. Ale pozerám sa, že tie saplingy som niekde dal. No ich tu nemám. Takže... Budeme to musieť zrúbať. Ja som ich zasadil vlastne. To ma teraz nenapadlo. Tak. A toto si ešte chcem takto zničiť. No vidíte, lebo sa bojím, že mi tie saplingy popadajú preč. Takže ešte toto si zničím. Tento riadok. Tak a to isté aj tu. Vidíte, dva saplingy. Že úplne v pohode. Jablčko. Tak, máme to. Takže teraz si tie saplingy zasadíme raz, dva. A už nám ostáva len zasekať celý strom. Tak neskôr môžeme aj od iných hráčov kúpiť farbu, napríklad nejaké vajíčka, násliedky a tak ďalej. Poznáte to, link. Tak, to by bolo všetko asi z tohto dnešného videa. Ak sa videjko páčilo, zanechajte like, podporte moju tvorbu odberom a napíšte komentár, z čoho by som mal ďalšieho natočiť diel, ale Skyblockovú sériu budem pokračovať. Takže všetko je v popisku servera, v popisku videu, tak možno, že na budúce video budem mať aj hostia nejakého, tak čaute.